nedeľu bol posledným 22. kolom ukončený ďalší už 36. ročník Martinskej mestskej ligy malého futbalu. V jej prvej lige figurovalo 12 mužstiev a tak ako na jar, tak aj v jesenej časti boli najväčšími ašpirantami na prvenstvo víťazi jarnej časti Bambariaci, ktorým na chrbát dýchali legendy z Citronu. Lepšie rozbehnuté to mali práve Bambariaci v žltých dresoch, ktorí si išli počas celej jesene bez jedinej prehry. Až do posledného kola, kedy bolo na programe práve derby Bambariaci versus Citron. Hoci o víťazovi ligy už bolo rozhodnuté, práve tento zápas Bambariakom ich štatistiku trošku pokazil, pretože prvú a zároveň jedinú prehru zaznamenali práve v poslednom súboji, keď hráčom Citronu podľahli 3-5. Ich radosť titulu im to však prekazilo len na malú chvíľu. Putovný pohár pre víťaza, ktorý na rok prepožičiavame. Tak ako na jar, tak aj na jeseň spanila jazda Bambariakov? Spanila bola až do posledného kola. Nebudem sa tajiť tým, že sme chceli súťažou prejsť bez prehry, avšak v poslednom kole Citron dobre sa na nás pripravil. My sme spravili aj hrubé chyby individuálne, ktoré nás nakoniec stáli to, že sme ten zápas prehrali. Do každého zápasu určite každý ide, aby vyhral, tak aj my dneska sme chceli vyhrať. Bambariaci, nehovorím, že to podcenili, ale samozrejme neboli v takej plnej sile, ako boli v tom prvom zápase. Ale my sme dneska hrali naozaj dobre, tak musím povedať, že zaslúžené. Nechcem, aby to zatenilo vlastne celkovú tú sezónu, kde sme naozaj hrali výborne a myslím si, že ten titul zaslúžene skončil v správnych rukách. Sezóna fantastická pre nás, pre hráčov Citronu. Citron je tradičný klub s najväčšou históriou, takže druhé miesto s hráčmi, ktorí začínali mestskej ligy, je podľa mňa veľký úspech. Toto finále bolo nádherné, boli tam emócie, bol tam veľký boj, akurát tomu chýbal jeden maličký detail, aby sa v tomto zápase ešte priamo rozhodovalo o medaile. Ale Bambariaci si vypracovali náskok pred koncom súťaže. Titul im patrí zaslúžene. Čo bolo na 36. ročníku Martinskej mestskej ligy malého futbalu dôležité je skutočnosť, že vôbec bol, že sa po 2 rokoch zákazov a príkazov kvôli covidu dokázali mužstva opätovne naštartovať a že túto výbornú súťaž nenechali upadnúť do zabudnutia. Aký bol celý ročník, čo a či mužstva niečo čaká počas zimnej prestávky a aké sú plány na ďalšiu sezónu, to všetko prinesieme už v utorok o 5:00 v našej relácii zo športovej kuchyne.